Problémy sú súčasťou nášho každodenného života. Niektoré sa nám podarí vyriešiť a vtedy sme spokojní a niektorý problém nám ide dlhodobo na nervy. Ten, o ktorom budem teraz hovoriť, nie je hlavná stanica. O tej sa už nahovorilo a napísalo dosť. Mojím dnešným problémom bude cestovanie z nástupišťa. Poďme sa tam pozrieť. Prvé nástupište nie je problém. Sem prichádzajú medzinárodné rýchliky. Mojím problémom je druhé, tretie a štvrté nástupište. I keď by sa správne malo hovoriť nástupisko. Ale teraz zostaňme pri tom zaužívanom. Z druhého, tretieho a štvrtého nástupišťa sa Slováč rozbieha do celej republiky. A hlavne po schodoch. Tí, čo častejšie cestujú, vedia, o čom hovorím. Sú to schody. Dole a zasa hore. A nie ich je málo. Ak cestujete s kufrom, tak potrebujete riadnu silu, hádam aj silu Herkula, aby ste si s kufrom poradili a nepomôže vám ani najmodernejší kufor s kolieskami, pretože ak nie pri prvej príležitosti, tak pri druhej koliesko určite odletí a bez kolieska máte problém. Kde sú tie časy, keď mladší bez váhania pomáhali starším a slabším? Dnes, ak náhodou vám chce niekto pomôcť s kufrom, tak sa obávate, že vám ujde aj s ním. Ak vám koliesko odletí, máte o koliesko menej a vtedy je to problém. Ale verím, že tí, čo majú kolieska v poriadku a nechýba im ani jedno, tento problém vyriešia. A verím, že dobre. Zaujali vás blogeri? Reagujte na našom webe www.tvba.sk. Blogeri. Svedomie Bratislavy.